Dobrý deň, vítajte, nech sa páči. Dobrý deň, poprosím vás to isté, čo mala tá pani pred nami, ak sa dá. Úplne všetko to isté. Nech sa vám páči 32 € na Ďakujeme krásne. 30. Tam boli ešte aj cheesy, asi 3 a ešte aj nejaký koláč. Toto sme tu ešte nemali. A poprosím vás, ešte tu počkáme a zaplatíme za tých za nami. Teraz čo objednávali Áno. tie 3-krát Big Mac menu? Áno, áno. Ty to nechápe? Ona podľa mňa si myslí, že sa poznáme, ale my sa nepoznáme. Asi áno. Ona tam má niekoho vzadu ešte. Zlaté. Koľko som vôbec zaplatila za ňu? 22. Kde sem to dievčatko? Dobrý deň. Ahoj. Nemáte za čo. Pekný deň majte hlavne. Ahoj. Ja sa roztopím. Čo vás to napadlo? Len tak, že aby ste mali krajší deň. To je vynikajúce. To asi prvý raz vidím objednávku, že koláč na drive. no, že z McCafe. Toto je moje! Myslím to! Čo tam mala, prosím ťa, harem vzadu? Záboč, prosím. Nejde. Ide! Let's go, Range Rover. To, ale počujem, však to je jak asitka. Ty kokos, ale to je fakt ťažké. No,